Moravany nad Váhom, maličká obec s veľkou históriou. A zda každý z nás si pri zmienke o Moravanoch vybaví starú známu moraviansku Venušu. Poďme však bližšie nazrieť do tejto na prvý pohľad nenápadnej obce, ležiacej v srdci Považského Inovca. Najstaršia zmienka o Moravanoch pochádza z roku 1348 z donácie kráľa Ľudovíta I., ktorou udelil do vlastníctva panstvo Tematín pánovi Vavrincovi Ujlakimu. Avšak tunajšie osídlenie je oveľa staršie. Na základe početných vykopávok, kamenných nástrojov, zbraní, šperkov a štiepaných plastík boli Moravany vyhlásené za sídlisko volútovej a lendelskej kultúry. Dnes je na archeologických mapách obec vyznačená ako jedno z najdôležitejších archeologických a paleontologických nálezísk na Slovensku. Unikátne nálezy možno obdivovať v Slovenskom národnom a balneologickom múzeu. Pomenovanie Moravany získala obec pravdepodobne od staroslovanského slova močiar, mór, pri ktorom sa v minulosti rozprestierala. Do 13. storočia patrili Moravany pod správu Bananského a neskôr Tematínskeho hradu. V 14. storočí dostali Tematín na základe spomínanej darovacej listiny Ujlakijovci, v ktorých držbe bol až do 15. storočia, kedy sa majetok rozdrobil medzi členov starého uhorského rodu Turzovcov. Rozdrobený majetok bol príčinou mnohých sporov, ktoré rodina viedla takmer celé storočie. Situácia sa sčasti upokojila v druhej polovici 17. storočia, keď sa stal majoritným vlastníkom obce kaločský biskup a kardinál Imrich Čáky, za ktorého bol v obci vystavaný miestny kaštiel. Najväčší vplyv na správu a hospodársky vývoj Moravian mal v roku 1899 príchod nového majiteľa kaštieľa, pána Alfréda Zedvica. Zedvicovci kúpili kaštiel s priľahlými majetkami najmä kvôli kvalitnému drevu, nachádzajúcemu sa v okolitých lesoch. To sa stalo zdrojom ich najväčších príjmov. Počas ich správy v obci založili poľnohospodársky podnik, pálenicu a vybudovali lesnú železničku do Marhátu, čím našlo v pánskom podniku a v miestnom kaštieli zamestnanie mnoho nemajetných Moravanov. Zedvicovci spravovali v Moravanoch svoj majetok až do roku 1945, kedy im bol ich majetok znárodnený. Renesančný kaštiel v Moravanoch dodnes priťahuje mnohých návštevníkov obce svojou zaujímavou architektúrou. K pôvodnej renesančnej budove kaštieľa bola v 19. storočí pristavaná kaplnka a hodinová väža. Žiaľ, originálny renesančný mobiliár kaštieľa sa do dnešnej doby nezachoval. Ako každá obec, i Moravania sa môžu popíšiť svojim kostolom, lepšie povedané hneď dvoma. Na kopci uprostred cintorína sa vypína starý horný kostol, zasvetený svätému Martinovi, strážcovi a ochrancovi ciest. Pôvodne gotický kostol zo 14. storočia bol v 18. storočí klasicisticky prestavaný. Napriek prestavbám kapacitne nevyhovoval a tak na dolnom konci obce vystavali Moravania v druhej polovici 19. storočia nový kostol, zasvetený Panne Márii Ružencovej. Okrem týchto dvoch kostolov mohli tiež dvakrát do roka navštevovať i kaplnku Sedembolestnej Panny Márie v areáli kaštieľa. Bohabojnosť prevažne katolíckych občanov Moravian dosvedčuje prítomnosť ďalších sakrálnych pamiatok. Pri cintoríne stojí socha svätého Jána Nepomuckého a na hornom konci socha svätého Vendelína, patróna pastierov. I počas storočia trvajúcim sporom pánov o miestne majetky si Moravania, srnci, ako ich prezývali po okolí, nažívali pokojne. Bývali vo svojich starých hlinených domoch so slamenými strechami, ozdobenými žltými hlinkami. Pracovali na políčkach a miestnych lesoch, mleli vo svojich 7 vodných mlynoch na váhu, starali sa o dobytok a dorábali vlastné chutné víno.
Žiaľ, dnes ako svedok moravianskeho vinohradníctva stojí za dedinou smerom do Inoveckých hôr na mieste bývalých vinohradov už iba svätý Urban, patron vinohradníkov. Kto vie, čím si ho v obci pohnevali, keď nešťastná filoxéra zničila všetky vinohrady na okolí? Túto otázku už nezodpovieme, napriek tomu v dedine sa žilo vždy dobre a veselo. I dnes ľudia obliekajú na seba tradičný moraviansky kroj, prekrásne vyšívaný modrožltými, fialovo-tyrkysovými a červeno-oranžovými farbami. V tradíciách si spomínajú na svojich pradedov a zveľaďujú ich dedičstvo. Moravany nad Váhom oplývajú i nádhernou prírodnou scenériou. Pri potoku Striebornica sa rozlieva malá vodná nádrž, odkiaľ sa ľahko dostaneme do priľahlej Výtockej doliny a krasového územia Sokolých skál. V severozápadnej časti obce sa nachádza zasa známe paleontologické nálezisko, chránený prírodný výtvor Veľký jarok. Naše túlanie po okolitej prírode môžeme zakončiť na jednom z náučných chodníkov smerom na Trhovičnú lúku alebo ďalej na Stojslavovú do Nitrianskej Blatnice. Že by sme trasu nezvládli, strach mať nemusíme. Je tu predsa veľa príjemných odpočívadiel. Že by ste radšej dali prednosť pohodlnej jazde autom? Vyhliadkovou jazdou historickými automobilmi môžete zažiť kúsok minulosti aj na vlastnej koži. Naozaj, Moravany nad Váhom treba vidieť.